Pozdravujem, milí poslucháči. Vítajte v prvej časti nášho Edencastu. Budeme vám postupne predstavovať rôznych hostí, ktorí chodia do našej prevádzky a majú tu rôzne druhy podujatí, ktorými budú vedieť obohatiť možno aj váš program. A dnes konkrétne tu nám máme mladého, talentovaného fotografa Tomáša Pinku. Takže Tomáš, vítaj, zdravíme ťa, vítaj u nás. Asi by som rovno takto na začiatku chcel povedať, že čoskoro budeš mať u nás vernisáž tvojich fotografií. Áno. A určite tí, ktorí vydržíte do konca, sa ku koncu dozviete, že kedy presne to bude. Takže nasledujte určite. A poďme sa teda spoločne pozrieť na to, že čomu sa ty venuješ. Takže Tomáš, čomu sa momentálne venuješ? Povedz nám niečo viac o sebe. No, tak momentálne sa venujem foteniu fotografií a natáčaniu videí popri práci, hej, takže ešte stále v rámci hobby. A to je také aktuálne, čo ma baví najviac, tvorba videí a úprava fotografie plus, no samozrejme to fotenie tých fotiek. Ako si sa dostal k foteniu? K foteniu, no bola k tomu dlhšia cesta, už to začalo kedysi dávnejšie. Keď som začal iba na telefón fotiť, ako si upravovať tie fotky, asi ako každý. Potom som postupne si kúpil akčné kamery, lebo som si chcel robiť také, že úplne že super videá z bicykla, zo snowboardu a zo všetkých športov, že čo sa len dá. A potom postupne minulý rok to prešlo do toho, že teda sa už kúpila aj kamera a začal som to tak fotiť na takej už viacej takej, že úrovni, aby to ako vyzeralo. A vtedy som začal vidieť aj ten rozdiel medzi tou fotkou na telefóne a tom. Čiže si v takej fáze, kedy momentálne fotíš aktívne asi, zrejme áno, už? Áno. Čiže tak, ale popri tom sa asi venuješ ešte aj možno inej práci? Áno. Pracuješ? Aktuálne pracujem, v podstate som ako mechanik pri bicykloch, hej, predajca, čiže venujem sa hlavne tým okruhom, čo sa týka bajkov, takže to robím všetky tieto veci. Čiže s fotografovaním si začal ako hobby, ale asi by si to možno postupne chcel pretaviť niekde, že budeš sa možno časom venovať tomu aj na plný úväzok. Presne tak, to je plán. Dobre, prečo práve fotenie a prečo nie behanie alebo niečo iné? Tak to je dobrá otázka. Neviem, ako som mal k tomu vždycky vzťah, lebo takisto aj otec, on veľmi rád fotil a fotí, takže ako som sa k tomu dostal, hej. Čiže otec ťa k tomu možno viedol, alebo? Áno, ako dosť mi pomohlo, čo sa týka toho minulý rok, že keď sme to začali tak aktívne riešiť, teda to fotenie, natáčanie, že kam sa s tým dá dostať, tak s tým mi veľmi pomohol. To áno. Ale otec sa venoval tomu profesne, alebo tiež len ako hobby? Hobby, áno. Čiže od neho si chytil možno nejaký taký... Niečo tam určite nastalo. Čo ťa na tom fotení vlastne baví najviac? Toto by som chcel asi aj ja vedieť, že čo tak najviac je také pre teba, že... Pre mňa najviac je také to, že zachytáva tie momenty, no, že úplne, že si ich dá ako zvečniť. Hej, to je taký môj ten hlavný cieľ, že presne, že sa k niečomu potom vrátim a poviem si, že sa mi s tým vybaví taká spomienka alebo taká udalosť, že pri tej fotografii. Takže to je pre mňa také primárne, hej, ako to je tak najviac, čo by som povedal. Čo také si možno teraz niekedy zachytil, že si povedal, toto musím isto odfotiť, lebo ak to neodfotím, tak... No, v poslednej dobe ako dosť ma baví príroda a ešte k tomu aj nočná obloha, fotenie nočnej oblohy mesiac. Tiež to je také, že na to som fakt, že najviac hrdý, lebo tam som strávil pri tom fakt, že hodiny, no a noci, dá sa fakt tak povedať, že doslova. Takže si nespal v podstate, tak, aby si mohol fotiť. Áno, no tak to už musí byť riadna vášeň, keď človek obetuje ešte aj spánok tomu, aby mohol fotiť nejaký mesiac. Tak to akože uznávam, hej. Tiež sa sám venujem nejakým aktivitám, takže viem, aké to je, keď človek musí obetovať kus toho času na to, aby mohol vlastne ďalej rozvíjať niečo, čo chce možno ďalej robiť. Presne tak. To bude aj tvoj príklad. Čo by si chcel svojou tvorbou doniesť ľuďom, alebo nejako im niečo, hej? Ako by si to chcel, že nejako? Ja by som im chcel približiť také tie momenty. Že ak sa preniesť do tých momentov, že ktoré zachytím, alebo si pri tom predstaviť takú spomienku možno, hej, alebo taký plán, ktorý by mohli mať do budúcna. Čiže malo by to vzbudiť nejaké tie pocity, emócie v tom človeku, ktorý bude sledovať tie tvoje fotky. Presne tak.
možno, že si vybaví aj nejakú spomienku z minulosti popri tom. Takže, ale to asi väčšina fotografov. Či myslíš, že nie? Ja si myslím, že áno. Asi áno. Myslím si, že tam nejako nevynikám zase medzi ostatnými fotografmi. Ale tak možno je veľa fotografov a ich zámerov, hej, veľa z nich možno fotí čisto len nejakú módu alebo niečo. Ty teda by si chcel sa zamerať na nejakú konkrétnu vec, alebo budeš fotiť všetko, s čím ťa ľudia oslovia? Začal by som s tým, že všetko a postupne sa to vyšperkuje vlastne, že čo, ako dosť ma baví, ako tá príroda. Ponovo motošport, k ktorému som sa dostal, keď som bol v Španielsku, sa mi podarilo ísť natáčať a fotiť. Áno, ja som si pozeral tvoje sociálne siete, teda konkrétne tvoj Instagram a tam som vlastne videl, že si teda fotil aj tento motošport, taktiež aj polárnu žiaru. Máš tam nejaké portréty, ale to si bol asi ty na tom portréte. Áno, tak. Čiže učíš sa asi aj na sebe. Presne tak, no najlepšie na sebe. Mne osobne sa teda najviac páčila tá polárna žiara, ale aj tie portréty, hej, lebo ja mám rád akože portréty, keď je zachytený nejaký detail možno na tom človekovi. Hej, kopu ľudí má rôzne aj tie mimické šrty a tak ďalej, čiže je veľa takých ľudí, ktorí môžu byť zaujímaví práve na tej fotke. Áno, presne tak. No a tá polárna žiara, to nám povie, že to si kde fotil konkrétne? To som fotil tu u nás na Liptove. Sa mi to tu podarilo. Si zachytil tú polárnu žiaru? Áno. Podarilo sa to, akože voľným okom to moc nebolo vidno, ale kamera robí svoje, takže dá sa to aj tak. Aha, takže je pravda, áno. Ja som to tiež niekde zachytil, že to niekde písali v novinách alebo kde, že bolo vidno tú polárnu žiaru, že taký úkaz, ktorý sa tu nevyskytuje v podstate, tak bolo možnosť vidieť ho, takže ty si to zachytil, hej? Áno. No tak to je super. A uvidíme napríklad aj tieto fotky tej polárnej žiare na tej výstave? Áno, určite áno. Dokonca aj zo Šíravy sa mi to podarilo odfotiť, takže aj odtiaľ bol veľmi krásny pohľad na to. Tak na to sa teda veľmi teším. Aké fotky si môžem teda u teba objednať, keby som chcel? U mňa tie portrétové. Portrétové? Určite áno, portrétové, po prípade na takú udalosť. Fotil som už aj svadbu, čo bolo tiež super zážitok a super skúsenosť, lebo predsa len tam to nie je len také, že cvak, ale že treba zachytiť ten správny moment. Alebo po prípade také krátke videá, nejaké promo. Bolo možno aj niečo také, čo si na tej svadbe zažil, že ako fotograf, že ťa poprosili o niečo, alebo ty si musel niečo odfotiť také, možno nejaký trapas, alebo nejaká situácia? Bola aj taká situácia, ale radšej ju nebudem špecifikovať. Tak to potom poslucháči môžete sa ho spýtať osobne, keď to bude. Čo taká tvorba videa? Tvorba videa, no začalo to teda pri bicykloch s akčnými kamerami, keď som si myslel, že si budem robiť videá teda pre seba, ako jazdím na bajku, po prípade také veci, keď som niečo opravoval alebo robil, že taký v podstate taký vlog. A postupne sa to, ako hlavne ma zaujala teda video, čo sa týka krátke videa, že predstavenie nejakého produktu. Ešte aj to dokonca sa snažím tak natáčať u nás hlavne do práce na také bicykle, alebo servisné videá, také postupy. Ale hlavne, čo ma zaujíma, je presne z toho cestovania. Že zachytiť tie krátke scény, momenty a... Takže chcel by si možno aj viac cestovať, aby si mal možnosť tvoriť viac tých videí? Určite áno. Také videoblogy? Áno. Takže to je teraz akože dosť populárne, si myslím, aj na tých sociálnych sieťach. Robia dosť častokrát tie zostrihy, kde boli, ako boli. Čiže toto je tiež asi jedna z možností, raz, dva, tri. Áno. Je. Akože to, vďaka tomu som aj rád, že toto chcem robiť, lebo aj pocestujem, aj niečo uvidím, takže, ale keď sa dá takto pekne pospájať, tak ja som za to veľmi vďačný. Je toho zrejme viac než dosť, takže určite sa budú mať aj ľudia, ktorí sem prídu na čo tešiť. Ešte tu mám nejaké otázky na teba. Čo som si teda všimol, že si bol teda v tom zahraničí, to sme tu už tak spomenuli. Čo také si tam zachytil v tom zahraničí? Niečo, čo ťa zaujímalo konkrétne? Čo ma zaujímalo, keď sme boli fotiť ten motošport Super Trofeo, tak tam presne sa učiť ako nafotiť rýchlo tie autá, lebo to boli extrémne rýchlosti, ako sa tam jazdilo. Plus aj tie videá, že tam som sa naučil, úprimne poviem, že to, čo som sa ja učil dáko rok, tak tam som na ten týždeň naučil oveľa rýchlejšie, čiže to bolo super zážitok. A potom, keď sme boli ešte v Chorvátsku, akože v rámci práce, tak tam som bol skôr tak architektúru, prírodu, mesto pofotiť. Čiže tam si fotil nejaké detaily tej architektúry? Áno, tak by sa to dalo povedať, áno. A čo také čo si daj aký príklad?
No najviac ma zaujalo, keď sme boli v meste Pula, tak tam bolo Koloseum, krásne Koloseum, akože za mňa prvé Koloseum, čo som videl aj naživo, takže som si to hneď musel fotiť. A tá časť mesta tam ma fakt, že veľmi zaujala. Bolo krajšie ako v Ríme? Ja som v Ríme tiež osobne nebol. No ani ja. ale všetci vravia, že tam je krásne Koloseum, veľké a v tej Pule teda bolo... Bolo tiež pomerne veľké na mňa, ale krásne, naozaj krásne zachovalé. Dokonca som si odtiaľ zobral aj magnetku. Takže magnetka už visí niekde na chladničke. Presne tak. OK. Kedy teda ťa môžeme vidieť tu u nás v našej kaviarni? Prezrať. Tak môžete ma tu vidieť 20. marca, kedy budete môcť vidieť aké moje z tých mojich, čo za mňa sú najlepšie fotografie, ktoré si budete môcť tu prezrieť. Čiže vybereš nejaký tvoj výber a s tým sa tu odprezentuješ. Presne tak. Presne tak. Tak my sa teda veľmi tešíme, ja osobne sa tiež veľmi teším, ja mám tiež rád portréty, takže budú tam aj nejaké portréty? Určite áno, no, moje autoportréty budú, ale budú. Hej. Treba niekde začať. Dobre, čiže ja sa tiež na to veľmi teším. Aj milí poslucháči, máte sa na čo tešiť. Ešte tu máme pre teba teda krátke otázky. Tak ideme na to. Čiže káva alebo čaj? Čaj. Pivo alebo víno? Víno. Bajk alebo korčule? Jednoznačne bajk. Kniha alebo televízor? Kniha. Foťák alebo telefón? Foťák. Prechádzka alebo leňošenie na gauči? Toto je dobrá otázka, ale skôr tá prechádzka. No. Máme tu pomaly koniec nášho prvého podcastu. Tomáša teda môžete vidieť toho 23. o 17. u nás v kaviarni Cukrárni Eden. Určite sa budete mať na čo tešiť. My sa teda lúčime, tešíme sa s vami na ďalšie takéto rozhovory. Môžete nás sledovať na našej facebookovej alebo instagramovej stránke Cukráreň Kaviareň Eden alebo aj na YouTube kanáli na Edencast. Príjemné pozeranie a počúvanie, milí poslucháči. Ďakujeme.